Hlavným cieľom vášho podnikania je dosiahnuť čo najvyššie príjmy. Nesmiete však zabúdať, že zároveň vám vzniká povinnosť zo svojich príjmov odviesť štátu daň. Podľa toho, či daň platí fyzická alebo právnická osoba, hovoríme o daní z príjmov fyzických osôb a o dani z príjmov právnických osôb. A práve daní z príjmov fyzických osôb je venovaná táto videoprezentácia. Jej cieľom je poskytnúť vám základné informácie o tom, čo pre podnikateľa fyzickú osobu znamená táto daň, čím sa odlišuje od dane z príjmov, ktorú platia bežní zamestnanci a čo všetko ovplyvňuje jej výšku. Dan z príjmov fyzických osôb platia predovšetkým živnostníci. Ďalšou skupinou sú spoločníci verejnej obchodnej spoločnosti, komplementári v komanditnej spoločnosti a členovia družstva. Keďže na Slovensku čo do počtu dominujú živnostníci, budeme sa v našej videoprezentácii venovať práve im. Špecifika zdaňovania ostatných skupín môžete nájsť na stránke podnikajte.sk je potrebné mať na pamäti, že dan z príjmov sa platí za kalendárny rok. V praxi to znamená, že dan z príjmov za rok 2011 zaplatíte až začiatkom roka 2012. Existuje nejaký rozdiel v zdaňovaní medzi podnikateľom a nepodnikateľom, čiže zamestnancom? A gáno, v čom spočíva? Odpovede potrebné hľadať najmä v dvoch oblastiach. Vo výpočte dania a v platení preddavkov na daň. Kým nepodnikatelia platia daň z celého príjmu, podnikatelia platia daň iba z časti svojho príjmu zníženého o výdavky zdaňujú teda nie príjem, ale zisk. Poďme sa pozrieť na preddavky. Predávok na danie suma peňazí, ktoré platíme štátu dopredu, hoci ešte nepoznáme našu výslednú výšku ročnej dane. Keď si ju napokon na konci roka vypočítame, štátu sa doplatí iba rozdiel medzi vypočítanou daňou a zaplatenými predávkami. Ak sme počas roka zaplatili štátu vyššiu sumu, než je nami vypočítaná daň, štát nám preplatok vráti. Je to teda niečo podobné ako pri platbách za elektrickú energiu. Nepodnikateľia platia predavky na daň vždy mesačne. Výšku predavku na daň im zomzdy vypočíta a odvede zamestnávateľ. Podnikateľia fyzické osoby predavky na daň v mnohých prípadoch neplatia. V prvom roku podnikania neplatí predávky žiaden podnikateľ a v ďalších rokoch sú povinní platiť predavky na daň štvrročne len vtedy, ak ich ročná daň bola vyššia ako bezmála 1660 eur, alebo mesačne, ak ich ročná daň bola vyššia ako takmer 16600 eur. Výpočet dane z príjmov si budeme ilustrovať na príklade. Predstavme si situáciu, že ste úspešne naštartovali svoj biznis, napríklad kaderníctvo, a dosiahli ste v prvom roku príjmy vo výške 10 000 eur. Zároveň máte doklady o vašich výdavkoch, napríklad za nájomné, ceny energií, šampónov, odvody do poisťovní a podobne vo výške 3000 eur. Pokiaľ nie ste platiteľmi dane z pridanej hodnoty, ktoré sme sa venovali v jednej z predošlých videoprezentácií, máte tieto možnosti. Môžete viesť účtovníctvo a vtedy si od svojich príjmov odpočítate všetky výdavky súvisiace s podnikaním. Ak bude celková suma týchto výdavkov napríklad 3000 eur, tak sa vám bude zdaňovať príjem vo výške 7000 eur. Z týchto príjmov zaplatíte daň vo výške 19%. Je potrebné zdôrazniť, že daň neplatíte z celej sumy 7000 eur, ale iba z jej časti, ktorá prevyšuje tzv. nezdaniteľnú časť základu dane. O tejto položke si povieme viac o niečo neskôr. Druhou možnosťou je, že si uplatnite paušálne výdavky vo výške 40 Znamená to, že nemusíte viesť účtovníctvo. Od svojich príjmov môžete odpočítať 40 ako paušálne výdavky a ešte zaplatené odvody do sociálnej a zdravotnej poisťovne. Zdaňovať sa vám teda bude len príjem vo výške 5500 eur. Aj v tomto prípade zdaňujete iba príjem, ktorý prevýšuje nezdaniteľnú časť základu dane. Je zrejme, že ak by sa vám v praxi vyskytla takáto situácia, zvolili by ste si namiesto preukazovania skutočných výdavkov v účtovníctve radšej paušálne výdavky, aby ste platili dan z nižšej sumy. Na portáli podnikajte.sk nájdete viacero článkov venovaných porovnaniu výhody nevýhod paušálnych výdavkov s vedením účtovníctva. Podnikatelia fyzické osoby majú v porovnaní so svojimi kolegami, ktorí podnikajú ako právnické osoby, napríklad SRO, istú výhodu. Je ňom spomínaná nezdaniteľná časť základu dane, čo je suma ročných príjmov, z ktorých sa neplatí daň. Mení sa každý rok a v súčasnosti dosahuje hodnotu takmer 3600 eur. Každý, kto zarobí či už podnikaním alebo ako zamestnanec menej ako je táto hranica, neplatí žiadnu daň. Kto zarobí viac, platí daň iba z rozdielu medzi dosiahnutým základom dane a nezdaniteľnou časťou. Spoločníci veseročke túto možnosť nemajú, keďže zísť sa zdaňuje veseročke daňou z príjmov právnických osôb. Vyplatený podiel na zisku je už danený a tak si v tomto prípade nemôžu uplatniť nezdaniteľnú časť základu dane. Aktuálnu hodnotu nezdaniteľnej časti základu dane si môžete kedykoľvek vyhľadať na stránke podnikajte.sk. Oblasť daňovania sa v praxi vyznačuje častými zmenami, ktoré majú významný dosah na výšku vašich daní. Je preto potrebné sledovať tie najdôležitejšie novinky v daňových zákonoch, aby ste v každej situácii vedeli príjmať vhodné riešenia. Pre získanie prehľadu v aktuálnych zmenách zákonov, ktoré sa dotýkajú vášho podnikania, môžete využiť napríklad službu portálu podnikajte.sk, kde pri registrácii máte možnosť nastaviť si zasielanie noviniek vo forme newsletterov priamo do vašej mailovej schránky. Na tejto stránke zároveň nájdete aktuálne informácie o najdôležitejších aspektoch podnikania. Zároveň na stránke daňového riaditeľstva DRSR.sk môžete získať prázdne tlačivo daňového priznania v PDF formáte alebo si ho môžete vyplniť elektronicky a následne vytlačiť. Ďakujeme vám za pozornosť.